Dlhoročného šéfa prišlo aj Slovenské národné múzeum. Na jeho miesto opäť putuje Anton Bittner, ktorý doteraz dočasne viedol Slovenskú národnú galériu po odvolaní Aleksandry Kusej. A medzi tým všetkým pamiatky a hrady vyvesili čierne zástavy ako symbol štrajku kvôli neschopnosti ministerstva kultúry rozdeliť dotácie na obnovu. V kultúre to očividne opäť vrie a preto sa dnes na udalosti posledných dní pozrieme bližšie. Je streda 2. októbra. Meniny má Levoslav. Čaká nás zamračená obloha s dažďom a prehánkami. Na hrebeňoch Tatier sa môže objaviť aj sneženie. Bude chladno, 10 až 15 stupňov. Vitajte pri dobrom ráne, v dennom podcaste denníka sme s Evou Frantovou. Zažite dravosť, spolahlivosť a výkon v jednom. UPC Internet pre podnikateľov vám ponúka stabilné pripojenie aj počas online konferencií a výkonné modemy so statickou IP adresou pre jednoduchšie využitie kamier, serverov a iných zariadení. Pre viac informácií kliknite na upc.sk-business. A teraz už krátky prehľad správ. Rudolf Huliak chce v parlamente viac presadzovať stranu Národnej koalície, ktorej je predsedom. Ostáva pritom súčasťou klubu SNS. Zároveň žiada o zmenu v názve poslaneckého klubu Slovenská národná strana. Chce ho vznení Slovenská národná strana, pomočka Národná koalícia, nezávislí kandidáti. Za šefa parlamentu pritom on a ďalší dvaja poslanci Národnej koalície plánujú podporiť kandidáta hlasu. Holandský expremiér Mark Rutte sa stáva novým generálnym tajomníkom Severoatlantickej aliancie. Na tomto poste vystriedal Nora Jensa Stoltenberga, ktorý aliancii šéfoval posledných 10 rokov. Stoltenberg počas slávnostného zasadnutia Severoatlantickej rady symbolicky odovzdal Ruttemu slávnostné kladivko, ktoré šéf NATO používa pri začatí rokovania. Severoatlantická rada je najvyšším orgánom aliancie. Libanon čelí jednej z najnebezpečnejších fáz vo svojej histórii, vyhlasil libanonský premiér Najib Mikati. Povedal to počas zasadnutia OSN len niekoľko hodín potom, ako izraelské jednotky vstúpili do južného Libanonu. Mikati následne oznámil, že OSN Libanonu poskytne 426 miliónov dolárov na pomoc postihnutým civilistom. Výťazstvo krajine pravicovej slobodnej strany Rakúska v parlamentných voľbách vyvolalo hlboké znepokojenie miestnej židovskej komunity. Uviedol to predseda židovskej náboženskej obce vo Viedni, Oskar Deutsch. Poukázal pritom na znepokojujúce prípady, ako napríklad účasť politikov FPO na pohrebe, kde sa spievala pieseň s nacistickou minulosťou. Putin nariadil odvod 133 tisíc nových vojakov, ktorý bude prebiehať do konca roka. Dekrét zverejnili ruské štátne noviny Rosískaja gazeta. Vyzýva na vykonanie odvodu obyvateľov vo veku od 18 do 30 rokov, ktorí nie sú zálohe a na základe federálneho zákona podliehajú odvodu. Šef ruského úradu pre odvod, viceadmirál Vladimír Cimiliansky, potvrdil, že podmienky odvodu nových brancov zostávajú rovnaké. A to 12 mesiacov služby vo vojenských jednotkách Rusku. Viac aktuálnych správ nájdete na Sme.sk alebo v mobilnej aplikácii Denníka Sme. Vy viete, že Slovenská národná galéria sa dnes píši novým šatom, je teda úspešne zrekonštruovaná, ale keď vojdete do tejto galérie, Nevidíte tam slovenskú zástavu? Po Slovenskom národnom divadle a Národnej galérii Rezort kultúry vymenila aj šéfa Slovenského národného múzea. A dočasne touto funkciou poveril Antona Bitnera. Toho istého Bitnera, ktorý ešte v pondelok dočasne riadil práve galériu. Keď už ide o 2 milióny eur pre rodinného príslušníka v rámci Slovenskej národnej galérie, tak tam je to už asi v poriadku. Neviem, ako hovorí to slovenské ako sa to hovorí, že nepokradneš? Do toho všetkého začali štrajkovať aj pamiatkári a odborníci, ktorí stoja za opravou hradov a ďalších kultúrnych pamiatok. Už mesiace totiž bezvýsledne čakajú na dotácie na obnovu z rezortu kultúry. Hradia zámky tak na znak protestu vyvesili čierne vlajky alebo vypli svetla. Náš hrad tento rok nemá šancu realizovať obnovu v rozsahu, v akom si zaslúži. A aký by bol zodpovedne naplánovaný, pretože pôsobení ministerky Šimkovičovej a pána Machalu ministerstvo aj úradníci nemali priestor včas vyhodnotiť dotácie. Kam sa posúva diane v kultúre? Aké dôsledky môže zo sebou činnosť rezortu priniesť? Na to sa už budem pýtať bývalého šéfa Inštitútu kultúrnej politiky Marcela Časa. Toto je nechutné zastrašovanie, takže my sa nehrajme na demokraciu, ale musíme pripustiť to, že my sa nachádzame v nejakej psychologickej vojne. Pán Čas, v pondelok došlo k odvolaniu už aj generálneho riaditeľa Slovenského národného múzea Branislava Panisa. O tom sa dlhšie hovorilo. Vlastne hovorilo sa to odtedy, čo došlo k odvolaniu teda šéfky Slovenskej národnej galerie a šéfa Slovenského národného divadla. Prečo podľa vás nakoniec potrebovalo ministerstvo odvolať aj Panisa? Uh, ja to neviem úplne presne povedať. V každom prípade viem, že, že naozaj sa pripravovalo ministerstvo na odvolanie generálneho riaditeľa Panisa už dlhšie. Ja som že verejne komunikoval, že on bol vlastne jeden z tých generálnych riaditeľov, pri ktorých som mal hľadať špinu kde spolupracovníci pána generálneho tajomníka Machalov teda prišli za mnou a povedali mi, že existuje nejaký zoznam generálnych riaditeľov, ktorí, ktorí, podľa ich slov musia ísť dole a že či náhodou nemám na nich nejakú špinu, vrátane Slovenského národného múzea. Akože je to proste súčasťou kultúrnej politiky Machalova a Šimkovičovej, nejakej pokračujúcej deštrukcie. ja som sa už potom, čo som nebol zamestnancom ministerstva, vlastne dozvedel že od jedného šatutára, jednej nemenovanej kultúrnej inštitúcie, že Machal mu povedal, že on chce vlastne vymazať kultúrnu pamäť Slovenskej republiky. Čo akože až akože ak z nejakého zlého filmu, um, ale pravdepodobne to tak je. V tomto boji by som aj chcel povedať, že, že Macha dlhodobo komunikuje so Šinkovičov, že toto je nejaký jeho boj proti nejakým progresívnym sílam a podobne. Nie sme svedkami progresivisticko-liberálneho aktivizmu, ktorý prenáša nenávisť medzi spoluobčanov nielen na Slovensku, ale po celom tzv. západnom civilizovanom svete tak ako Slovenské národné múzeum je jedna konzervatívna zbierkotvorná inštitúcia, pán generál riaditeľ Panis, nech som za neho, ale mi príde ako taký relatívne rezervovaný a konzervatívny človek. Nikdy som ho nevidel, ani Slovenské národné múzeum som nikdy nevidel byť ako keby súčasťou nejakej <gry> progresívnej propagandy alebo čohokoľvek podobného. To znamená, že podľa mňa je to len akože, že, že kontinuál, kontinuálna stratégia a kultúrna politika machalu postupnej deštrukcie všetkého, čo v kultúre proste na Slovensku je. Najnovšie sú informácie, že vlast novým šéfom, teda povereným by sa mal stať Anton Bittner, ktorý teda v podstate do pondelka ešte šéfoval dočasne Slovenskej národnej galerii. Ja som hlboko sklamaný z toho, ako majú plné ústa rečí a aktivít, ale keď mohli ukázať, ako im záleží na galerii tak nikto neprišiel pomôcť. Toto to vyzerá, ako by to bol taký nejaký človek ich, ktorý putuje z, jedného, z, jednej inštitúcie do druhej. Aspoň na istý čas. Je to možno neviem sa k tomu o tom vyjadriť. Ja pána Bitnera nepoznám, nikdy som s ním nekomunikoval, preto nechcem ma akože iba z verejných zdrojov ako keby nejakým spôsobom haniť. Ale mám pocit, a videl som to aj na ministerstve, že oni proste nemajú veľa ľudí. Že v skutočnosti to je veľmi malinká skupinka ľudí, ktorí si myslí, že má, že má nekonečnú moc a že si môžu dovoliť čokoľvek. Čiže, čiže k tomu, ale k pánovi Bittnerovi ako tak kemu by som sa akože neraď vyjadroval, ja, ja ho nepoznám a neviem jeho kvality úplne posúdiť. Odborový zväz Sloves v slovenskej galerii zastupuje 75 zamestnancov, čo je menej ako 25% všetkých zamestnancov. To znamená, že ja konštatujem, že 75% zamestnancov je v poriadku, pracujú, nič, nebudia sa alebo nesú štrajkové pohotovosti pondelok došlo ale aj k ďalšej veci. 38 hradov a kultúrnych pamiatok oznámilo teda, že na protest vyvesia čierne vlajky, prípadne zhasnú svetla. Dôvodom má byť to, že vedenie ministerstva kultúry paralizuje pomoc pamiatkám. Čo sa vlastne v tejto oblasti a oblasti dotácií pamiatkám deje? Toto je absolútne prirodzený, normálny a, a a očakávaný dôsledok tej nedôvery, neschopnosti a tých vyhazov, ktoré na ministerstve kultúry momentálne panujú. Keď, vy, keď vyhodíte proste polovičku ministerstva, tak nemôžete očakávať, že, že bežná agenda vám bude plynúť tak, tak, ako tomu bolo v minulosti. A toto si nemyslím úprimne osobne, že toto je nejaká premyslená taktika alebo nejaký konkrétny cieľ. Myslím si, že toto je spôsobené len tým, že, že Šinkoviča Machala a tých zo pár ľudí, ktorých majú vo, svojom, vo svojej blízkosti, hlboko nedôverujú každému, kto nie je nejakým spôsobom súčasťou ich malinkej skupinky a keďže im nedôverujú, tak im nedávajú informácie, nedávajú im prácu, nekomunikujú s nimi a kvôli tomu potom všetky tie procesy v tom štáte zahatávajú a, sú spomalované. čiže toto je len očakávateľný dôsledok. Týmto narážate na to, že oni vlastne rozpustili tie komisie, ktoré vyhodnocovali jednotlivé žiadosti prihlásené o dotácie teda z programu alebo projektu Obnov si svoj dom. Oni ich vlastne rozpustili a tie nové komisie, ktoré malo nové vedenie ministerstva, by vznikli až niekedy v júni, čo už teda veľmi neskoro na to, aby jednotlivé projekty dostali peniaze. Ako by to fungovalo za normálnych okolností? Máme v podstate október. Predpokladám, že jednotlivé hrady a kultúrne inštitúcie by už mali peniaze na stole, keby to všetko fungovalo normálne. Áno, akože toto trošičku závisí od toho, že, že, o akej konkrétnej výzve a o akom konkrétnom podprogramme sa rozprávame, ale vo všeobecnosti sa dá povedať, že také tie hlavné rekonstrukčné práce by sa konali počas leta, a momentálne by sa už len dokončovali a naozaj by sa už len akože ukončovala tú činnosť na, tuto, na tento rok. To znamená, že máme zhruba polročný skls, ktorý sa už práve po mne nikdy, nikdy nedobehne. Aké sú ale tie konkrétne dopady napríklad? Lebo teda to nie je len o tom, že sa vyvesia vlajky alebo sa zhasnú svetla. Ten projekt Obnome si svoj dom, ktorý tu ja spomínam a vy hovoríte o jednom z podprojektov, tam je viacero tých podprojektov, tak v podstate on sa týka všetkých kultúrnych pamiatok. Tam sa hovorí o kaštieloch, kostoloch, kaponkách, nedelenoch hrady a nejaké zámky. Minulý rok dostal rezort kultúry asi 960 žiadostí. Tak aké môžu byť dôsledky toho, že sa vôbec nestíha tieto dotácie rozosielať tým jednotlivým subjektom? Ak to nie je o tých konkrétnych projektoch, to by sa ešte ako tak rozhýbalo. no problém je, že to ohrozuje celý ten ekosystém, ktorý je ako keby vybudovaný okolo tej starostlivosti a ochrany národných kultúrnych pamiatok. Konkrétne si treba uvedomiť, že, že tie dotácie, ktoré plynú z obdobne si svoj dom, tak do myslím, že zhruba tretina a štvrtina ide do rúk cirkvi ktoré vlastne zhruba tretinu všetkých celého pamiatkového fondu na Slovensku. Zároveň sú aj veľkí pobyvateľia a rôzne, rôzne samozprávne inštitúcie a zároveň aj, aj občianky a občania, ktorí sú teda dobrovoľníci a ktorí dobrovoľne z, z týchto peňazí manažujú rekonštrukciu národných kultúrnych pamiatok. A akože keď vypadne ten jeden rok, tak to samé o sebe bolo akože ešte v poriadku, však to sa vráti. Len problém je, že to môže ohroziť ten ekosystém ako taký. Tí ľudia, ktorí to dneska robia a ktorí sú ako keby že zvyknutí na nejaký ten pravidelný prísun finančných prostriedkov, tak keď sa toto bude opakovať, tak jednoducho možno budú nútení hľadať si nejakú, nejaký iný spôsob, ako by mohli pomáhať tejto krajine sa ďalej rozvíjať. Nás nehnala túžba po peniazoch, ale túžba po záchrane rozpadajúcej sa a štátom obchádzanej symboliky našej krajiny. Symbolom vysoko v kopcoch, ktoré nás po celej generácii sprevádzajú a spájajú a teda nebudú nejak po, svojom, po, po pracovnej dobe vo svojom voľnom čase uh, tráviť um, čas alebo voľný čas tým, že budú pomáhať opravovať nejaké pamiatky, keď vlastne za to ani nič. No takto, akože oni už ten voľný čas do toho svoj investujú, lebo to si je, tre to, treba vnímať takto tie, že Machalová, akože Machalové hlboké nepochopenie, ako keby tie dotácie, e, e, ktoré sú v kultúre, v nejakej prevažnej väčšine dotovali nejaké mzdy nejakých akýchkoľvek kultúrnych pracovníkov. To tak vôbec nie je, akože tiež to závisí od konkrétnej výzvy, od konkrétneho programu, ale veľká väčšina, momentálne to neviem vyčísliť, nemám už svoj tým analytičiek, ale že veľká väčšina tých projektov sú také, že mzdy sú není v nich ani len opravnené výdavky. A tam sa financujú ako keby ten konkrétny materiál, ktorý je používaný na to, aby občianky a občania ten svoj voľný čas použili na to, aby zachraňovali naše, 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 národné kultúrne dedičstvo. to znamená, že to nie je ani o tých mzdách. Oni už dneska to robia bez nejakej, akože mnohí z nich to robia bez nejakej, bez nejakého nároku na honor. Čiže teraz, aj keby chceli, tak nemajú už čím v podstate. Áno, áno. A problém je tam teda aj ten, že ide zima, oni jednoducho nemôžu s tým materiálom, aj keby nejaký mali pracovať počas zimy, lebo ono sa to obnovuje nie nejakými úplne novodobými technológiami, oni idú podľa tých uh, starých, predsa len ide o uh, staršie stavby. Stalo sa niekedy niečo takéto podobné v tom celom programe? Lebo teda to není novinka, ten projekt funguje 20 rokov, meškal niekedy takto? Čo ja mám informácie, tak neviem, nikdy si na to nepamätám. Ja som pracoval na ministerstve kultúry 7 rokov a nič také sa nestalo. Akože je pravda, že, a to naozaj, že každý politik do nejakej miery sa snažil ovplyvňovať dotačnú politiku. Čiže akože to je ako keby v nejakom zmysle akože taký, taký slovenský folklór už. Ale akože takto extrémne to ešte nikdy nebolo. Že naozaj akože každé jedno rozhodnutie, každá jedna čiarka musí byť ako keby že schválená na jednom konkrétnom stole na Ministerstve kultúry, tak takéto experimentu nikdy nebolo. A pre mňa to len znamená to, že treba pristúpiť k tomu, čo som vo vnútri ministerstva aj tak dlhé roky už presadzoval, že roznutia o dotáciách na konkrétne projekty by vôbec nemali byť na Ministerstve kultúry, všetko by to mali robiť nezávislé verejnoprávne fondy a Ministerstvo kultúry ako také by politicky nemalo rozhodovať o pridelení ani jednoho centa. Toto bolo teda niečo, čo ste presadzovali vy a s akou odozvou ste sa stretli, ak ste takéto niečo navrhovali? Ono je ťažké, lebo zase akože ja chápem tým politikom, že oni, kým sú v opozícii alebo nemajú tú moc, tak oni akože chodia po krajine a slúbia každému teda, že však ja vám pomôžem, ja vám pomôžem. A potom prídu na ministerstvo a zistia, že to sa vlastne nedá, lebo to není zákonné, aby nejaký politik, hoď má moc, to je v poriadku, žijeme v demokracie, žijeme v demokracii a aj keď ste aj politik a hoci ste minister, tak vy nemôžete len tak z verných zdrojov komukoľvek že posielať peniaze. Čiže my musíme ako keby vštepiť tej spoločnosti, ako takej, ten fakt, že aj keď ste minister, tak to neznamená, že vy máte zákonné legálne právo rozhodovať o, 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 peniazoch a môžete len tak posielať akože peniaze ľuďom, ktorí ste to kedy si ako keby slúbili. No a keď už také, takto nejakým spôsobom komunikujete v tej opozícii, zrazu dojdete na to ministerstvo, tam vás akože tá armáda právnikov akože upozorní, že no tak ale to nemôžete len tak, že to je proti 30 rôznym zákonom, tak potom oni sú v pozícii, tak ale ja som už dal slúby, že čo vám teraz robiť, tak teraz poďme to nejak zmeniť poďme, nejak zmeniť, poďme nejak zmeniť tú legislatívu, poďme nejak rozbiť tie, tie normálne, moderné štruktúry v štáte, ktoré sa na Slovensku horko ťažko vybudovali, aby som ja teda mohol ako keby tým svojim kamarátom posielať Čiže, aby som splnil sluby, ktoré som teda dal. Aby pre. som splnil sluby, ktoré som dal, ale to je akože čistá nevedomosť, lebo akože to si jednoducho aj tá politická elita na Slovensku, a to, to nehovorím o konkrétnych ľuďoch, to hovorím akože všeobecne, si proste musí uvedomiť, že, že, že výkon verejnej politiky v, v, modernej, v modernom demokratickom štáte, to není o tom, že ja slúbim, že dám niekomu peniaze, ale to je o tom, že slúbim, že zlepším ten systém, ktorý funguje a nastavím ten systém takým spôsobom, že aby keď už nikto do toho nikdy nebude píchať, tak aby 100 rokov fungoval výborne a aby pomáhal proste sa tej krajine rozvíjať. No ale teda SNS, alebo teda aj aktuálne vedenie ministerstva, oni niekoľkokrát deklarovali, aj na začiatku ešte teda, keď sa aj dostali k moci, že kultúrne pamiatky sú pre nich prioritou. Dnes teda vidíme, že dotácie aj na tie kultúrne pamiatky meškajú, tak čo zmenili sa podľa vás ich priority, alebo jednoducho len neplnia to, čo hovorili na začiatku? Uh, nemyslím si, že sa zmenili priority SNS, myslím si, že tam je to, tam je tá, ako keby ten, ten pozitívny vzťah pamiatka nám v Slovenskej na strane je, je, autentický. Len keď oni dajú to ministerstvo proste do rúk Šimkovičovia a Machalu, tak akože nemôžu očakávať, že bude čokoľvek fungovať. To je jednoducho zlé očakávanie. Ak to naozaj si tak predstavovali, tak to je, to je milné zároveň si myslím, že, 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 SNS je také olano tohto volebného obdobia. Oni sú jednoducho strana, ktorá sa dostala do parlamentu s tým, že tam že dali si na kandidátku akože mnohých podivínov, ktorých našli niekde buď na ulici alebo v ich prípade skôr na internete. V tom sú trošičku progresívnejší ako olano bolo. V rezorte kultúry je najsilnejšie a najväčšie podhubie mimovládnych organizácií, ktoré majú za úlohu rozložiť túto spoločnosť. Chcú nám vnútiť nový typ kultúry, tzv. progresívny, síce nikto nevie, o čom to má byť, ale oni už zrejme vedia. A my, keď bránime normálnosť, tak sme jednoducho podľa nich nenormálny, ale opak je pravdou. Uh, a keď majú takýchto podivínov na tej kandidátke a oni sa prekruškujú, tak oni nevedia, čo s nimi majú robiť. A keď im teda dajú akože pozíciu štatutára ústredného orgánu štátnej správy, no tak môžu mať toľko priorit, koľko len chcú. Minister Kašinkovičem tie priority jednoducho nebude schopná dodať. To je všetko. A hovoriť tu o tom, že existuje nejaká šikana, že my porušujeme zákon, že to sú bezprecedentné výmeny, že je to vojna v kultúre a podobné silné slova a pokiaľ hovoria o tom, že my dva sme arogantní, viete, niekedy to tak platí, že aký požičaj, taký vrať. Martin Varga z občianskeho združenia Hradu Hrovec v článku kolegu Michala Dudonia spomína, teda, že keď obvolával ľudí, aby sa pridali do toho protestu, teraz myslím tým ten protest vyvesením vlajok alebo teda zásnutím svetla, tak mnohí sa báli. On spomína, že si nepamätá v spoločnosti takýto podobný strach prezentovať teda svoj názor alebo štrajkovať. Máte podobný pocit aj vy? Akože ja sa nebojím, možno by som mal, ale neviem, čo to so mnou vie. V každom prípade ja sa nebojím, ale ten strach je cieľ... To je akože jediná časť kultúrnej politiky generála tajomníka Lukáša Machala, ktorý ako do nejakej miery, že funguje, zbudzovať ľuďoch ten strach. A to je podľa mňa autentické, ale to je akože hlboko osobné. On proste chce mať moc, chce mať moc nad našimi dušmi, chce mať moc nad našimi emóciami. Tie kroky, ktoré robí, robí kvôli tomu, aby, aby sme sa teda akože báli. Čiže jediné, čo, čo my môžeme urobiť, je nebáť sa. A napríklad na ministerstve, pokiaľ ste tam ešte pôsobili, vládlo tam, vládlo tam atmosféra strachu? Určite áno. Ono sa to postupne ako keby že zhoršuje zhoršuje. Hlavne je, že čím je ten tlak kultúrneho štrajku a verejnosti voči ministerstvu kultúry a jeho súčasnému vedeniu silnejší a silnejší, tak tá atmosféra sa stále zhoršuje a zhoršuje. A ja som úplne akože veľmi rád, že tam vlastne už nepracujem, lebo z toho, čo počúvam, tak tá atmosféra je teraz ešte akože o mnoho horšia. Že minister Kašinkovičová a Machla začínajú byť ako dosť paranoidní a to, akože ono to, ono to nebol úplne do, dobré pracovné miesto, akože nikdy, ani pod týmto vedením, ale akože toto už naozaj zachádza do takých akože extrémov, že, že, tá atmosféra nie je dobrá. Je o drličku, kusu alebo o otvorenú kultúru. I zámerom je so Šimečkom, Grelingom a s médiami vyvolať nikdy nekončiaci Majdan, opäť čiriť nenávisť, prípadne opäť vyburcovať ďalšieho chorého človeka k nejakému epickému činu. A akákoľvek činnosť Šimkovičovej, Machalu a ďalších spolupracovníkov, aj keď je v súlade so zákonom, je pre nich ako červené súkno. Pamiatkári s tým protestom prišli aj preto, teda oni hovoria, že s ním prišli aj preto, aby aj bežní ľudia vedeli, že čo sa deje. Aby si to uvedomili možno, keď idú na hrad, vidia vlajku a tak ďalej. Že to teda nie je len problém nejakej kultúrnej obce alebo elitárov. Myslíte si, že tento mesič nejako prejde aj k bežným ľuďom týmto, a respektíve možno aj k voličom SNS? Určite prejde aj k bežným ľuďom. Akože dobre, že predstava, že, že nejaký chudák, ktorý v Monterkách akože opravuje niekde hrad, že nejaký elitár akože trošičku sestná, alebo nejaký nejaký cirkevník alebo nejaký akože kňaz, ktorý naozaj akože nezarába veľa peňazí a snaží sa nejaký svoj miestny obecný kostol opraviť, čiže to je akože to nemá nič spoločné s elitami. V každom prípade si myslím, že určite, že to bude rezonovať aj v spoločnosti. Myslím si, že není žiadny dôvod, prečo by to nemalo rezonovať aj medzi voličmi SNS. Len uh, si musíme uvedomiť, a to je trošku niečo, čo uh, konzumenti akože médiá a politiky taký dennodenný, akože veľmi, že podceňujú. Bežný človek chodí od rána do večera do práce a nestíha proste všetko to, čo sa deje, že sledovať a trvá mu to dni, týždne, mesiace, niekedy roky, kým si vlastne uvedomí, čo sa deje. To znamená, že, že ten mesiž, ako ste povedali, dojde k ním. Len o tom treba akože dlhodobo a konzistentne komunikovať, um, pretože to sú jednoducho není ľudia, ktorí žijú so správami od rána do večera. Ale keď to budeme konzistentne vŕtva, vytrvalo komunikovať, že toto sa deje, tak sa, tak sa, dostane k týmto obyčajným ľuďom aj na Slovensku a oni budú samozrejme nesúhlasiť. Tie meškajúce dotácie sú len jedna z tých vecí a súvisí teda s tým, že rezort rozpustil tie hodnotiace komisie. A o to není je jediná zmena na ministerstve kultúry. Prečasom rozpustili teda aj Inštitút kultúrnej politiky, ktorý, ktorému ste šéfovali. A pod vami bolo niekoľko analytikov. A v rozhovore pre denník sme ste teda predčasom povedali, že nové vedenie vymenilo zhruba tretinu, možno už polovicu tých ľudí na ministerstve kultúry. Aké toto má celkovo dopady na činnosť ministerstva? Môže to mať nejaké Prejavuje sa to nejako? Hovoríme teda hlavne o Machalovi a Šimkovičovi, ale teda tam je viacero ľudí, m, vyše dvoch Áno, áno. Sedí, no lenže akože vymieňajú si ich takým spôsobom, ako keby, že, že, dosadujú tam ľudia, ktorí sú v nejakom zmysle na ich obraz. To znamená, že, že tí, tí, tí ďalší ľudia to nezachránia. Hlavne oni tam dosadzujú ľudí, ktorí s rezortom kultúry nemajú nič spoločné. To znamená, že... A niektorí z nich sú aj šikovní. Ja som s nimi spolupracoval takmer rok, čiže možno keby, že majú že 3, 4, 5, 6 rokov čas, oni sa zaučia a ten rezor spoznajú a možno by vedeli robiť zmysluplnú prácu, len akože k tomu nepríde už len z časových dôvodov. Ale áno, ten rozpad ako bude, bude značný ono viac menej, že môžeme očakávať zmrazenie, respektíve ohrozenie všetkých, všetkých dotácií pre kultúrne inštitúcie, najmä tie, ktoré sú zriadované samozprávami, zároveň zmrazenie dotácií pre cirkvy, ktoré, ako sme už spomínali, taktiež financujú obnovu svojich kostolov cez, cez program si svoj dom a zároveň teda rôznych občanov, občania, dobrovoľníkov, dobrovoľníčiek, ktorí tiež ako keby že rátajú s tými, s tými dotáciami na to, aby mohli vykonávať tú svoju činnosť. Podotýkam ešte raz, že väčšina z tých dotácií sú, sú není nám oni si z toho nemôžu že vyplácajú mzdy. To sú väčšinou na realizáciu nejakých konkrétnych projektov na tie materiály a na tie náklady, ktoré súvisia s realizáciou toho projektu, nie na mzdy. Zároveň sa úplne zmrazí, respektíve úplne zastaví legislatívna činnosť ministerstva kultúry, že nebude proste z toho ministerstva akože vychádzať nejaké nové zákony, ktoré by reagovali na nejakú aktuálnu situáciu. To asi v súvislosti s tým, že tí ľudia, ktorí tam prišli, majú skúsenosti, alebo? Áno, samozrejme, samozrejme, ako že to proste riadiť ústredný orgán štátnej správy, to zase není akože až taká sranda, že to treba trošičku aj vedieť a vy môžete zo pár ľudí ako keby nahradiť a na tom ministerstve to nebude vidieť, ale keď vymeníte polovičku, tak na tom ministerstve to akože jednoznačne vidieť bude. Zároveň teda môžeme rátať aj s tým, že, že budú pokrač pokračovať rôzne finančné, administratívne a personálne útoky na 29 kultúrnych inštitúcií, ktoré zraďuje právo ministerstvo kultúry a všetky ostatné kultúrne inštitúcie, ktoré sú povedzme zaňované samozprávami, sú teda akože tiež do miery ohrozené, hoci to ohrozenie je, je v tomto bode trošičku menšie, ale to je postupný, to, to je postupný proces a postupný rozklad, že tak ako najprv e, zdeštruovali Ministerstvo kultúry, tak teraz začínajú zdeštruo, zdeštruovať e, kultúrne štúcie, ktoré sú zriadované Ministerstvom kultúry, no a skôr či neskôr, keď tam skončia, tak prejdú na kultúrne štúcie, ktoré sú zriadované samozprávo. Vy ste aj aktívnou súčasťou kultúrneho štrajku, ktorý je teda odpovedou na všetky tieto neodborné kroky vedenia ministerstva. Dnes je v štrajkovej pohotovosti teda takmer 4000 ľudí a 397 organizácií. My sme tu mali aj štrajk v polovici septembra. Ohlasujeme, že dnešným dňom vstupujeme do štrajkovej pohotovosti. Začíname tým prvú fázu kultúrneho štrajku. Čo sa bude diať ďalej? Ako bude reagovať kultúrna obec na toto? To vám ja neviem úplne celkom povedať, ani by to asi nebolo z našej strany úplne taktické, v tomto bode prezradiť všetky tie karty. V každom prípade ľudia, ktorí pracujú v kultúre, sú úžasní tým, že oni si proste nenechajú zavrieť že ústa a oni sú veľmi citliví na to, keď im chce niekto zobrať ich slobodu. Čiže toto podľa mňa tento tlak ako keby a toto, toto veľké vzopätie a spojenie kultúrnej, kultúrnej, obce neodíde, ono ostane. Ešte by som zároveň využil rád túto možnosť, že treba si uvedomiť, že, že v kultúre a kreatívnom priemysle, keď to zoberieme ako, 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 celý sektor, tak pracuje zhruba 33 tisíc ľudí. Lenže tam je aj mnoho ako keby ľudí, ktorí pracujú v oblastiach, ktoré s ministerstvom kultúry nesúvisia a na ktoré nemá Minister Šimkoviča žiadny dopad. Akože napríklad rôzne reklamné agentúry, rôzni architekti a celá táto, celý tento segment trhu, napríklad umelecké štokolí, ktoré patria pod rezov školstva a podobne. Že keď tieto rôzne oblasti kultúry a kreatívneho priemyslu, na ktoré nemá Minister Šimkovičova priamy dopad, ani legislatívny, ani finančný, ani personálny, keď týchto dáme preč, tak nám zostane zhruba 9,5-10 tisíc ľudí, ktorí sú zamestnaní ako keby v tom, čo hovoríme, že jadrová kultúra, to znamená, že múzea, galerie, divadlá, knižnice a tak ďalej. Teda keď sa na to pozrieme takýmto pohľadom, tak akože už dnes v štrajkovej pohotovosti je zhruba 40% celého rezortu kultúry, čo teda, čo sú akože dosť veľké číslo, zároveň samozrejme je tam obrovská miera strachu, to znamená, že to sú len tí, ktorí sa ako keby že odvážili sa prihlásiť, hoci je to anonimné, um, ako... Do, do štrajkovej pohotovosti, ale teda to je akože obrovská vec. Tá spoločnosť to ešte až tak možno necíti na tej akože celonárodnej úrovni, kvôli tomu, lebo teda je to kultúra kreatívny priemysel zase že, že celá spoločnosť. Ale kebyže sme mali akože 40% štrajku pohotovosť na úrovni celej krajiny, celého štátu, tak sa bajeme o mase, ktorá je podobná ako revolúcie z 89. A myslíte si, že kultúra, teraz myslím tú, ktorá aj teda spadá pod ministerstvo, alebo ľudia, ktorí patria do tejto časti kultúry, sa spamätajú z tohto celého? Ak by to pokračovalo ešte najbližšie tri roky, a predpokladáme teda, že by ministerka Šimkovičová zostala na tomto poste až do konca volebného obdobia. Uh, určite sa z toho kultúra spamätá. Spamätala sa už z čohokoľvek, veď prežila aj, aj totalitu 40-ročnú a relatívne dobre. Čiže spamätajú sa z toho. Otázka je len, že, že koľko ako keby že Škody ešte Šimkovičova stihne napáchať. Um, to nevieme, to uvidíme. Osobne si nemyslím, že toto môže trvať ďalšie 3 roky. Tá deštrukcia je proste príliš veľká na to a raz to ako keby praskne. Ale hej, akože našou povinnosťou je urobiť všetko preto, aby to bolo čo najkračšie. Potom si vyhrnúť rukavy a tú kultúru znova postaviť naspäť na, na kolena a, obrniť ju do budúcnosti, aby sa takéto niečo už nemohlo opakovať. Toľko bývalý šéf Inštitútu kultúrnej politiky Marcel Čas. Výnimočný 12. ročník IT konferencie Openslava sa už blíži. Pridajte sa k nám 16. a 17. októbra v Bratislave, kde sa špičkoví odborníci z celého sveta podelia o svoje poznatky z oblasti umelej inteligencie, kyberbezpečnosti, klaudu či sveta kvantových počítačov. Zaujíma vás, aké technologické inovácie budú formovať našu budúcnosť? Registrujte sa bezplatne na openslava.sk. Konferenciu organizuje spoločnosť Accenture v spolupráci s Fej STU. Ahojte, ja som Tomáš Prokopčak a v najnovšej epizóde podcastu Zoom sme sa vybrali za katastrofou ponorky Titan, dozvedeli sa, prečo sú malé deti prieberčive v jedle a zistovali ako by sme mohli účinne prestať fajčiť. Podcast Zoom vychádza každú stredu a nájdete ho vo všetkých podcastových apkách na YouTube alebo na Sme.sk. Ak by vás situácia vo vnútri Ministerstva kultúry zaujímala bližšie, odporúčam aj rozhovor, ktorý s Marcelom Časom pred pár týždňami urobil kolega Martin Bančo. S Marcelom rozoberajú zmeny, ktoré nastali, odkedy má rezort nové vedenie, a aj to, kto ministerstvo v skutočnosti riadi. Rozhovor nájdete ako vždy na webe denníka ZME. Čo sa týka podcastov, nezabudnite, že dnes vychádzajú aj nové diely Zoomu a rutiny, v ktorej sa Krausová rozpráva s topmodelkou a agentúry Elit Bratislava Erikou Palkovičovou. V rozhovore sa dozviete aj to, ktoré produkty často spomínajú na placi vizážistky či stylistky, koľko ľudí pracuje na kampani, ktorú vidíme v televízii alebo tlači a ako vníma nerovnosti na placi. Na dnes je to všetko. Počúvali ste Dobré ráno. Denný podcast denníka sme s Evou Frantovou. Ďakujeme a počujeme sa opäť zajtra.